Čaute dámy a páni, mám pre vás zlú správu. Fortnite mi žere nervy, zasekaný je jak hovado. Čiže máme alternatívu Brawl Stars. A bohužiaľ, neviem ako to bude s Fortniteom ďalej. Preto ako opakujem v každom videu, môj počítač už na Fortnite nestačí. A pre tých, čo budete komentovať, že na šporsi kúp si nový, není to také jednoduché. Takže pokiaľ nikdy som od nikoho nič nechcel, nikdy som od nikoho nič nežobral, ale pokiaľ nebudem mať podporu, že budete používať môj SAC kód, nebudem si môcť dovoliť kúpiť nový počítač. Tak tým pádom budeme hrať Brawl Stars. Hovorím, od nikoho som nikdy žiadnu pomoc nežiadal, od nikoho som nikdy na streamoch nič nežobral. Ale teraz, keď budete chcieť, aby som hral Fortnite, inú podporu ako cez môj SAC kód Abacus nevidím. Nežiadam od vás peniaze, iba aby ste mi pomohli používaním môjho kódu SAC Abacus. Kto tak urobí, veľmi pekne mu ďakujem. Ale do tej doby asi budeme hrať iba Brawl Stars. Čiže nebudeme dlho kecať, dosť bolo sentimentálnych rečí, ktoré nemám rád. Pustíme sa do hry. Momentálne to točím na mobilnom telefóne, ešte som nevychytal tú onu, ten grif, ako to všetko dať, aby to bolo na jednej obrazovke, ale tak hádam to vydržíte, nie? Budem sa to snažiť nejako upraviť, aby to malo hlavu a petu. Čiže začíname na mojom účte, dávame play. A dali sme tam, že Shelly. No, Shelly bola minule zabugovaná, no tak uvidíme, čo z toho bude. Abaka, kámo. A inak mimochodom videjka budú vychádzať na šírku, nebudem ich dávať na výšku, pretože za jedno mne sa to neľúbi také videá a za druhé strašne zle sa to pozerá. To bolo famozné, toto sa mi ľúbilo. Počkaj, o, El Primo, no poď, Šani. Utečeš. El Primo si môj. Kámo, to mi nerob, že sa ste zobetuje na zónu. To ti nevyšlo, čo? Šani môj. No tak poď. Dneska ide nám zóna, tu máme voľakého čabrdu. Kámo, dvaja, to sa nerobí. Dobre, ten je v ťahu. Showdown! No poď. Toto by som si rád zobral, než ma chytí zóna, ale tak uvidiaš, čo z toho bude. Takže blink blink! Poď. Kde si? Kto z koho? Takže ty pôjdeš takto z mrcky na diaľku. No fasa, takže... Ale nemotaj sa v tej zóne, hýbaj odtáľ, ja nesmím takto vyhrať. A to vážne akože skapal na zónu, to nemyslíš vážne toto. Tak toto víťazstvo sa mi neľúbi, absolútne sa mi toto víťazstvo neľúbi. Daj ďalšiu hru. Toto sa mi nepáčilo, jak to išlo. Takže dávaj. Ukáž, čo sme dostali. Super rare. No čo si Battle Pass nebudem, či Brawl Pass nebudem kupovať. Epic, no dávaj. Mythic, kámo. Otváraj. No fasa, kojni, ty si môžeš nehať. Aj náš, počkaj, aký Brawlerov tu? No jej. Dáme, skúsime to s El Primom tej raz vyhrať. Ukáž, vyupgradujeme ho troška, dáme mu napapať. El Primo, napapaj sa, dobre. Máme 6. Na tomto určite moc času som nehrával, ale tak uvidia, čo bude. Takže daj ďalšiu hru, nech sa pobavíme. Ja byť zviedav čo a ako. No tak daj. Poď El Primo, som zvedavý, čo mi ukážeš, kámo. Ja byť veľce zvedavý na teba, El Primo. Takto. Kámo, El Primo sa mi ľúbi, pretože s ním sa dá veľmi veľa... Kde si? Neutekaj! Poď sem! Daj pokoj!
kámo. Výborné, nie, to si nehaj, to si. Ideš už na ďaleko, začkaj, kámo, neviem, či je dobre takto provokovať hráčov, ale... Na mojom druhom účte som hral proti jednému. A neľúbilo sa mu, že som išiel po ňom. Tak sa tu zrazu objavili dvaja a dali mi pekne na frak, ale toto vidím, že je super druper tento El Primo. Kdyby sa mi ho podarí dať na level 100. Ká! Ne, tak to špinavo, ty na mňa nepôjdeš. Počkaj, túto beničku ešte takto rozbijeme, čo mi dáš? Čo je? Kámo, zas som vyhral. To bola voľaká lacná výhra, nie? To je ako, čo sú také matavý, že za každým skapú na one? To sa mi neľúbi voľako. Voľade bude 5 zakopaní. No, dobre, nevadí, dáme ďalšiu hru. Vámonos, no. Bez zbytečných okolností a kecania, ideme ďalej. Ja sem teda zviedavo, budem hrať ďalej El Primom. Uvidíme, čo El Primo prinesie. Jú, počkaj, ukáž sa ma. Á, bakal, tam som ja. Keko. Uvidíš. No, prd. Aha. Kámo. To bolo lacné víťazstvo, toto nad tým oným. No nevadí. Ja si to poberieme pár týchto... Beníček, či čo je to? Opravte ma v komentároch, áno, neviem, ako sa to volá vy odborníci. Uvítam by som každú jednu místo hejtov, by som radšej uvítal nejaké dobré rady, ktoré by som mohol využiť ďalší... kámo, to je pekný skok toto. Uvítal by som nejaké normálne rady, čo by ste mi mohli poradiť a hejty si nehajte. Tí stojaci v komentároch, víte, na čo sú dobré hejty? Pomáhajú tvorcovi posúvať sa v algoritme. Čiže ja mám radšej nejaké dobré rady. A ďakujem, ďakujem každému, kto sa bude snažiť poradiť. Budem mu vďačný. Juhu! Ako to bolo, kámo, alebo to? Tretia výhra po sebe, no super! To sa mi ľúbi toto, takéto veci, keď pôjdu ďalej, budem normálne spokojný. Čiže, dejme dámy a páni. Nebudeme sa tu srajkať voľakým týmto papšajdom, ale... damage, výborne. No tak daj mi ešte niečo, daj, že play. Nebudeme sa upgradovať, budeme postavičku potom, pretože teraz som nažavený na hru, čiže ma to celkom fasa baví. Takže ideme na to. Chcel som dneska točiť Fortnite, hovorím, Fortnite ma nasral. Ako som povedal, môj počítač už na to nestačí, čiže... Bohužiaľ. Asi budem točiť len... Bravo Stars, ale Fortnite ma stále baví, čiže... A hlavne, že som si kupoval Battle Pass teraz. Shiny Watson, ty si po mne hádza voľaký Gabriel. Výborné. El Primo je nažachaný, no poď kámo. Dúfam, že čo nechcipne zaznávame. Kámo, to čo si mu dal, hej! Len taký špinavý a čorne mu tyto energy paky, či čo, či jak sa to volá. Poď sem. El Primo, showdown, čiže dávaj. Dáme ti šmajlíka, nech sa troška poteším, že som není krapuň. No poď môj, poď, neutekaj, alebo aj ty si to stež hodí v zóne. Nerob mi toto! Tak to nechcem vyhrať. No vidíš to. Ale nebránil sa, prečo sa nebránil? Zas som vyhral, že štvrtá výhra po sebe, dúfam, že nebudem vyhrávať stále, bo to by ma nebavilo. Takže dávaj, ideme ďal. Tu.
Exit. Máme tu Rare. To je ako vážne, keď si nekúpim Brawl Pass, tak nebudem padať nič lepšie, len takéto sprostosti. Zase powerpointy, no to si nehaj. Na čo sú dobré tie powerpointy? Wow, 150 tých pohárikov už máme na začiatok. No, dáme ešte jednu hru a uvidíme, čo nám táto hra prinesie. No poď, necháme si zase El Prima. Čo tu máme, jaký tým? No hen toho neho mám aj ja na druhom účte a ideme SMK-aj. Počkaj. Takto. Dobre. A dávaj. Áno, slešná. Nie, tak šeli sa nám tam bude schovávať. Au! To zarobí! Na, tam máš, poledi to treba. Takto ze zákopu. A ešte sa schovávaš, áno. Takéto veci sa nerobá. Fierce of Fury. Čo to znamená? Nevadí, nezájem. Počkaj, tam sa voľaký papšajtko schovával. Poď sem! No, dobre, toto som nechcel, ale... Výborne. Máme čo ďalej. A kde máme ďalšieho? No bo... Meďo, Beďo. Macko pusík, dávaj šaní, počkaj. Maličkej. Au. Kámo, toto je epický boj. Výhra je moja. Dámy a páni, ak sa vám videjko páčilo, lajko, zdieľaj, odoberaj a vidíme sa pri ďalšom bláznivom videjku z Brawl Stars. Budem sa na teba tešiť. Čau.